Kladli ste si niekedy otázku, aké by to bolo byť psom? Odpoveď vám čiastočne ponúkne logická platformovka Humanity od štúdia THA Limited, ktorej hlavný hrdina sa jedného dňa z ničoho nič ocitol v kožuchu psa plemena Shiba Inu. Namiesto leniošenia v peliešku alebo naháňania veveričiek však na ňo, a teda aj na vás, čaká tá najnáročnejšia úloha – stať sa najlepším priateľom človeka, respektíve celého ľudstva. V Humanity bude totiž vašou úlohou udávať smer nekonečným davom ľudí, ktorí bezsilne blúdia svetom plným prekážok. Pri priechode príbehovou kampaňou sa spolu s protagonistom budete často pýtať, aký vlastne je váš účel a či tisícky pochodujúcich ľudí nie sú len jednou veľkou metaforou nekonečných možností a potenciálu ľudstva ako takého, alebo každého jedného z nás. Príbehom vás tiež sprevádzajú 4 tzv. Cores, teda jadrá, konkrétne červené, modré, žlté a zelené. Tieto farby boli tvorcami možno vybraté čisto náhodne, nečudovala by som sa však, keby sa vzhľadom na tematiku človečiny neinšpirovali teóriou švajčiarskeho psychológa Carla Junga, ktorý 4 druhom ľudského temperamentu priradil rovnaké 4 farby. Humanity obsahuje iba niekoľko príbehových cutscén, v ktorých navyše absentuje dubbing a príbeh je tak prerozprávaný iba lakonickými replikami hlavného hrdinu, ktorý vedie vnútorný dialog so spomínanými jadrami. Väčšinou v hrách uprednostňujem jasnejšie štrukturovaný a vykreslený príbeh aj kvôli tomu, že ho pravidelne striedajú gameplayové sekvencie a hráč tak môže ľahko stratiť niť. V prípade Humanity mi však minimalistickejší prístup k rozprávaniu príbehu a fakt, že som si neznáme v jeho rovnici doplňala sama, vôbec nevadil. Koniec koncov ide o logickú hru a to, že sa tvorcovia rozhodli jedným z puzzlov urobiť aj samotný dej, je o to napaditejšie a pekne doplňa celkové poňatie titulu. Minimalizmus sa v prípade Humanity premietol aj do gameplaya. Čaká vás tu na prvý pohľad veľmi triviálna úloha. Previesť zástup ľudí z bodu A do bodu B, reprezentovaného lúčom svetla, pričom pre ich navigáciu používate vopred určený súbor povelov. Davu môžete udať ľubovoľný smer, prikázať mu rozdeliť sa do dvoch prúdov, skočiť či vznášať sa, pričom symboly znázorňujúce jednotlivé povely budete umiestňovať na štvorcovú mriežku map v 90 leveloch, ktoré sú po súboroch 8 až 12 rozradené do 8 sekvencií. Počúvajúc tento opis si možno vravíte, či levelov v hre nie je zbytočne veľa. Pri takom počte sa predsa skôr či neskôr musí dostaviť stereotyp. Opak je však pravdou. Ako náhle totiž ovládnete základy a v tutoriáli budete hrdo sledovať prvé masy ľudí poslušne kráčajúce k lúču svetla, Humanity začne s prísunom čerstvých prvkov a neprestane až do samého konca. Hra vám postupne servíruje nové a nové prekážky, ktoré treba zdolať, prípadne, čo je ešte lepšie, prísť na spôsob, ako ich využiť vo svoj prospech. Napríklad taký ventilátor vám spočiatku spôsobí poriadne hlboké vrásky na čele, keď bude vami starostlivo nasmerovaný dav ľudí sfukovať z vytýčenej trasy. Stačí však pár vhodne umiestnených povelov a stane sa z neho užitočná pomôcka, ktorá ich navedie na tú správnu cestu. Okrem ventilátorov sa tu budete musieť popasovať napríklad s pásmi meniacimi smer, vodnými kvádrami či valiacimi sa balvanmi. V určitých leveloch budete mať k dispozícii len časť príkazov, prípadne ich určený počet. A práve to je na Humanity najkrajšie. Máte pocit, že ste ovládli používanie či prekonávanie spomínaných prekážok? Pripravte sa na to, že Humanity zamieša kartami novými štruktúrami map a princípmi, ktoré vaše logické myslenie vyžmýkajú do poslednej kvapky. Doteraz si pamätám ten slastný pocit, keď som po asi 30-minútovom úmornom rozmýšľaní konečne objavila správny postup v jednom leveli a na začiatku toho ďalšieho mi všetkých ľudí rozpúčili obrovské balvany. Celý proces premýšľania tak mohol začať pekne od znova. V podobnom rytme, tvorenom počiatočnou bezmocnosťou a následne eufóriou sa nesie celá hra, aj keď spočiatku nebudete chcieť, čo chvíľa si dom začnete pokývkávať hlavou. Keď si totiž myslíte, že už ste pripravení na akúkoľvek výzvu, Humanity vám dav ľudí vyzbrojí palnými zbraňami a naučí vás z nich vytvárať bojové šíky alebo rovno zastaviť čas. Je to tak, niektoré levely sú tu založené na umiestnení povelov ešte predtým, než sa ľudia dajú do pohybu a po ich vykročení už príkazy nie je možné meniť. Riešenie puzzle razom dostáva nový rozmer, keď vám predstavivosť a strategické myslenie fičia na plné obrátky a vy postupne objavujete, ako obyčajné skoč a otoč sa mení dynamiku hry.
Mnoho levelov je tu najmä o pokusoch a omyloch, kedy sa budete neustále vracať na začiatok a skúšať rôzne umiestnenie povelov. Oveľa znesiteľnejším však tento proces robí šikovná funkcia reštartu levelov, umožňujúca ponechať už rozostávané príkazy. Môžete sa tak plne sústrediť iba na zmenu niektorých z nich a nemusíte si krvopotne pamätať celé rozloženie a následne ho otrocky opäť umiestňovať na mapu. Mimoriadne praktickou je tiež možnosť zrýchliť čas, čo robí riešenie levelov oveľa svižnejším. Hradky s časom ale nie sú jediným esom v rukave Humanity. Spomenula som, že od určitých levelov vám život začne komplikovať konkurenčná skupina ľudí, tzv. Others. Ako vravím, Humanity neprestane prekvapovať. Others sú nepríjemná partička, na ktorú žiadne povely neplatia a musíte sa im buď vyhnúť, alebo sa s nimi vysporiadať za použitia zbraní. Ale pozor, Others sa vám budú snažiť uchmatnúť to najcennejšie, Goldieho. Goldie je vysoký človek zlatej farby a väčšina map má aspoň jedného. Ak sa vám ich postupne podarí pomocou ľudí nasmerovať do cieľa dostatok, odomknete rôzne vychytávky, zahŕňajúce napríklad možnosť zmeniť vzhľad pochodujúcich alebo prezrieť si kompletné štatistiky z priechodu hrou. Získanie Goldieho je väčšinou voliteľnou úlohou, ich určitý počet je ale potrebný pre odomknutie poslednej mapy v rámci jednej sekvencie a jeho získanie je podmienkou pre dokončenie vybraných levelov. Pri ich postupnom zdolávaní na PlayStation 5 som po technickej stránke nemala žiadne problémy a Humanity na modrej konzole beží ako po masle. Aj napriek tomu, že vašu obrazovku tu mnohokrát zaplavia stovky až tisícky pohybujúcich sa postavičiek, som snáď ani raz nezaznamenala prepad v FPS alebo nejaký zásek. O to viac si možno vychutnať jednoduchú, no účelnú grafiku, kedy mapy neprekypujú vysokou mierou detailov, aj napriek tomu je ale zrejmé, že tvorcovia k nim pristupovali s obrovskou starostlivosťou. Dali si záležať na tom, aby bolo prostredie vizuálne atraktívne, no v prvom rade funkčné a neodvracalo pozornosť od krdla ľudí. Párkrát sa mi ale stalo, že sa mi protagonista v tej záplave kráčajúcich tiel stratil, v dôsledku čoho som nestihla umiestniť niektoré povely včas, čo znamenalo reštart levelu. To ma privádza k ďalšej užitočnej funkcii, ktorá by v Humanity dávala veľký zmysel, no nenájdete ju tu. Tlačidlo pre vrátenie času. V leveloch, kde musíte umiestňovať povely v reálnom čase a častokrát ich za pochodu meniť, by bola možnosť vrátiť dav o pár krokov späť veľmi napomocná. K celkovej pohodlnosti pri hraní potom prispieva kamera, ktorá krásne reaguje na vaše požiadavky a jednotlivé mapy tak môžete oddialiť či priblížiť alebo nimi rotovať takmer bez problémov. Pri nadmerne štrukturovaných leveloch sa ale môže stať, že kamera zavadí o nejakú prekážku a musíte tak dodatočne obraz oddialiť, nedieje sa to však pravidelne. Ovládanie je z väčšej časti intuitívne, hladké a responzívne, skoky do oveľa vyšších priestorov však môžu byť niekedy problém. Sú totiž naviazané na schopnosť psieho hrdinu na okamih sa prevteliť do jedného z ľudí a rýchlejšie tak precestovať do želanej sekcie mapy. Problém nastáva vtedy, keď sa potrebujete dostať na vyvýšené miesta ešte pred davom a rozostaviť preň povely. To sa kvôli tomuto problému nie vždy dá. Z predošlých minút ste už asi pochopili, že Humanity je skutočne návykovým titulom a očividne sú si toho vedomí aj vývojári, ktorí sa hráčom snažia poskytnúť prísun ďalších puzzlov. Po dokončení takmer stovky levelov totiž môžete svoj smet po riešení hlavolamov uhasiť v sekcii User Stages, kde nájdete neustále sa rozrastajúcu knižnicu používateľmi vytvorených map a v prípade, že chcete svojim talentom pre tvorbu puzzlov ohúriť ostatných, vlastné levely môžete navrhovať v Stage Creator. Ak by Humanity zo svojho kožuchu dokázalo vypudiť pár blch, bol by ešte o chlp lepšou hrou. Absencia 100% vyladenia kamery a ovládania či funkcie vrátenia času však nie sú niečím, čo by zážitok z Humanity drasticky degradovalo. Stále ide o logickú hru sršiacu nápadom a píšiacu sa vysokou kvalitou spracovania, čo platí nielen o originálnych puzzloch, ale aj príbehu či level dizajne. Možnosť prekonávať stále nové výzvy robí z Humanity dielo, od ktorého sa otrnete až pri prvých príznakoch zavarených mozgových závitov. Približne 15 až 20 hodinový herný čas, strávený v príbehovej kampani navyše ani zďaleka neznamená koniec cibrenia logického myslenia. To môžete ďalej trápiť v leveloch vytvorených hráčmi, prípadne si ich sami zostaviť. Humanity by malo byť povinnou jazdou pre všetkých fanúšikov logických hier bez rozdielu,
Za cenu 30 eur totiž dostanete viac než dosť obsahu a momentálne nevidím dôvod, prečo ho nezaradiť do svojej knižnice. Majitelia predplatného PlayStation Plus Extra si Humanity navyše môžu stiahnuť celkom zadarmo. Ak sa vám video páčilo, budem radi za váš like a ak nechcete prísť o ďalšie videá, odoberajte náš kanál.